Zdravím vás pri sledovaní tohto videa, ktoré je opäť o Photoshope. Dnes som sa zameral na veľmi častý problém vo Photoshope, keď potrebujete urobiť nejakú produktovú fotografiu. Jedná sa o vybratie objektu z pozadia a jeho následné využitie. Spôsobov, ako to urobiť, je hneď niekoľko, ale my sa dnes zameráme predovšetkým na vektorovú masku. Takže v tomto videu vám ukážem základný princíp vytvorenia vektorovej masky, to znamená masky, ktorá vám umožní vyselektovať objekt z pozadia. To vám umožní v podstate izolovať produkt alebo nejakú tvár, postavu tak, aby ste mohli jednoducho pracovať ďalej s pozadím, bez toho, aby ste zasahovali do produktu. Využitie vektorovej masky je vhodné hlavne vtedy, keď si zoberiete túto fotku vľavo, práve vtedy, ak je objekt presne jasne definovaný o hranice. Nie sú tam žiadne vlasy alebo žiadne časti, ktoré by potrebovali práve zvoliť nejaký iný postup. Vektorová maska sa vytvorí pomocou nástroja Pero, a jej použitím získate ostrú masku, ktorú môžete ďalej editovať. To znamená, aj niekedy neskôr sa môžete k nej vrátiť a editovať jej body.